Ale zápas bol taký, aký bol, počasie tiež nebolo nejaké a myslím si, že remíza je zaslúžená. A jedno mužstvo sa snažilo, aj druhé mužstvo sa snažilo. Sice bol to, skôr by som povedal, taký medzi 16-kový futbal bez šancí, ale nie sme spokojní s remízou, chceli sme vyhrať, bohužiaľ.